Vítajte pri ďalšom videu. Ukážeme si, ako vypnúť upozornenie na servisnú kontrolu na Škode Fabia 1. Postup môže byť rovnaký aj pri novších modeloch. Vidíte, že tu bliká upozornenie na servisnú kontrolu. Môže to byť aj oil, to by bolo upozornenie na výmenu oleja. Takže ako prvé, dajte kľúč zapaľovanie na nulovú pozíciu. A ďalej stlačte tlačidlo počítača denného počtu kilometrov. Už ho stlačím. A druhou rukou dajte spínač do pozície. Prvej. Takže vidíme, že som v menu. Prenastavovanie týchto parametrov. Stlačením tlačidla sa dostanem do Service Ins a môžem vypnúť upozornenie. Takže takto sa to pohybuje. V tomto menu stlačením. Takže Service Ins chcem vypnúť, tak potočím smerom doprava. A už sa to asi vynulovalo. Teraz vypňam kľúč. A vidíme, že upozornenie je vypnuté. Ďakujem za sledovanie videa a prajem vám šťastnú cestu. Čaute.